Takže ahojte, dnes tu máme model lietadielka značky Piper. Je to malé lietadielko, ktoré je napájané 300 mAh batériou. Máme k tomuto taký jednoduchý ovládač. Je vyrobené z odolného EPP materiálu, vďaka čomu sa nezlomí ani pri páde na zem. Takže poďme si ho vyskúšať. S lietadielkom môžeme štartovať aj z ruky. Naštartujeme si pomaly motory a lietadielko hodíme.